Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme základné nastavenia doplnku. Inštaláciu zvládnete jednoducho priamo na stránke ShopTet doplnky a jednoducho ho aktivujete klikom na zelené tlačidlo Objednať doplnok, čím sa začne proces sťahovania vašich produktových recenzií. Recenzie budú dostupné približne do 1 hodiny po nainštalovaní. Pre správne zobrazovanie produktových recenzií na vašom e-shope je potrebné vložiť kúsok HTML kódu do obsahu stránky alebo do článku na miesto, kde chcete recenzie zobraziť. Kód si môžete jednoducho vygenerovať pomocou konfigurátora. Pre vloženie kódu pre zobrazenie všetkých recenzií obchodu s možnosťou filtrovania podľa kategórií prejdite na konfigurátor. Vyberte možnosť stránka so všetkými recenziami a kliknite na modré tlačidlo Vygenerovať kód. Výsledný kód vložíte do obsahového editora stránky pomocou záložky nástroje HTML kód na miesto, kde chcete recenzie zobraziť. Blok so všetkými produktovými recenziami sa začne zobrazovať v mieste, kam bol kód vložený. Doplnok umožňuje vloženie blokov s vlastnými nastaveniami, napríklad výber len 8 najnovších recenzií produktov, recenzie s náhodným výberom, len 3 a viac hviezdičkové hodnotenia alebo recenzie len z vybranej kategórie. Vybrať si môžete aj recenzie konkrétnych produktov, ktoré sa vám môžu hodiť napríklad do článku. Pre nastavenie konkrétneho výberu prejdite v konfigurátori na časť Výber recenzií na konkrétnom mieste, nastavte si potrebné náležitosti, vygenerujte si kód, ktorý vložíte kdekoľvek do obsahu pomocou editora v administrácii obchodu cez záložku nástroje HTML kód. Pomocou konfigurátora si môžete doplnok prispôsobiť aj vizuálne, aby čo najlepšie zapadol do súčasného štýlu vašeho obchodu. Môžete si prispôsobiť farbu textu, prvkov alebo pozadia karty recenzie. Klikom na tlačidlo Vygenerovať kód sa vám zobrazí výsledný kód, ktorý je potrebné skopírovať do editora v časti Vzhľad a obsah editor záložka HTML kódy, kde kód vložíte do sekcie Záhlavie. Po uložení sa doplnok začne zobrazovať v štýle a farbách podľa vašich nastavení.